dobre to dostane ešte. Dneska je fajn. Sú tu také veľké ryby, či? Vieš čo, kámo, máš tu aj väčšie ryby, aj menšie, ale je tu jeden taký sumec, ktorého sa snažíme chytiť už dlho. Keby ten sa nám podaril chytiť, Dnes by sme mohli chytiť aspoň dákú rybu. tomu ver, niečo chytíme určite, to sa mi zatiaľ vždycky podarilo. Na to, že malo pršať, počasie vyšlo. Chvála Bohu, lebo hlásili ozaj, že pršať bude, tak dobre, že takto vyšlo. Vieš čo, Boris, taký som unavený po tej nočnej, že som aj rád, že sme išli na tie ryby, lebo sa troška odreagujeme aspoň. Už dlho nič sme nechytili, ideme asi státo preč, lebo nemá to zmysel. Dobre, nemrávči toľko. Koľko sme tu hodinu? Čo si myslíš, že nám tu budú ryby skákať ako ženy na udice? Bodaj by brali tak ako včera večer. Áno, presne tak ako včera. Preto nemáme zatiaľ nič, žiadny záber. Ty furt iba tie ženy rozoberá stále. No lebo ty nie, včera si chytal samé ženy a tu dneska nevieme chytiť ani jednu rybu. Tak ja sa to nemôžem, že včera bol pri mne kamarát Patrik a teraz tu není, vieš. Chalani, máte záber. Daj sa niečo chytilo. Kokos, to bude veľká ryba. Ja ti pomôžem. Áno, to je ten sumec asi, čo si? Bráti, toto bude úlovok, pozeraj. To nevyťahneme takto. Jebete, čo to je ľudia? Čo si to takto nedáme, ja neprilávam. Idem pre to láno. Neudržím to. Rýchlo. Trošku ti ho pritiahnem, ale sa mi nedá. Pomaly. Obej ho vodou, obej ho. Dobre. Dobre, prevráť ho. Pomaly. Dajme ten. Meráme ho. 180. Kokso. Kapitálny úlovok.